Ja som si urobil nový účet. A na tento účet budem dávať niekomu. Kto chce, môže si dať na ňo všetko. Ja len urobím jednu vec. Urobím. Je pridať si mňa. Nie, Jakeoval som. Idem tam bolo čo pridať. Tuto. Dáme si, že... Nie, ja som zabudol. Nie, tam nie. Počkajte. Ľudia, len... Ja som myslel, že bolo čo len na mne, ale to boli chlopky. Počkajte, pôjdeme do settings. Som ja vôbec nič neklikol. Account info. A potom ako ste vedeli, ak som dal toto si môžete dať aj všeličo. Tuto si môžete dať čo? Všeličo. Tento účet budem dávať dneska Blackému. Toto je video, kto chce tento účet. Na tomto zošti, čo je tuto zadu, tam je napísané čo. Takže to je o tom, ja vám dám všetko. Dobre, takže toto je druhé video. Kto chce, dajte like na toto video, toto účet pôjde niekomu, kto chce ho, môže si ho zoberať, kto nechce. Máte smolu. Dovidenia za tedy, kto chce tento účet. Dobre.